Slovensko čarovné hrdé mám ťa rád. Vagabundi, psychopati už neriadia tento štát. Priatelia, akurát som išiel pomôcť, teda respektíve chcel som pomôcť jednému občanovi v Komiaticiach, to je dedina medzi Nitrou a Novými zámkami, kde sa má otvárať ďalšie kasíno, respektíve herňa. Tento občan má rodinného príslušníka, ktorý žiaľ, povedzme si, otvorene prehrá v tomto kasíne alebo prehrá v kasinách obrovské množstva peňazí a určite sa tomuto občanovi nepačí, že sa v ich mestečku, alebo už majú 4000 obyvateľov v dedine, otvára ďalšie kasíno a občan, jeho rodiny príslušník, bude mať možnosť znova prehrávať. Áno, Poviete si, však nech si dá zákaz, len ten zákaz priatelia platí iba na rok a po roku môže tento človek, ktorý si dá sám sebe zákaz, znova veselo hrať. A na úrade povedali iba jednu vec, keď splní prevádzkovateľ tejto herne všetky náležité podmienky, bez problémov si môže otvoriť kasíno, herňu alebo nazvite to, jak chcete, hazard. Čiže pevne verím v to, že týchto herní bude na Slovensku čo najmenej. Pretože keď sa nad tým tak zamýšľate, mali sme tu konsolidáciu verejných financí a herní, kasín, stávkových herní sa táto konsolidácia absolútne nedotkla. Čo ma dosť mrzí, pretože... Teraz si pozrieme čísla a napísal som ministrovi, financií financí Lacovi Kamenickému list, pretože aj mňa táto vec trošku, mi táto vec trošku prekáža, keď občania míňajú svoje peniaze, áno, sú to ich peniaze na hazard a trebalo by s tým niečo spraviť. Takže som napísal ministrový list. Sekundička, len si to nájdem. A, a, a. Takže, vážený pán minister Ladislav Kamenický, na úvod by som vám chcel pogratulovať k celkom úspešnému zvládnutiu konsolidačného balíku, aj keď mám na to svoje výhrady. Mám. Konsolidačný balík sa absolútne netýka hazardných hier a stavkovej spoločnosti, stavkových spoločností na území Slovenska. Neviem, či máte štatistiky, ale za rok 2023 prehrali slovenskí občania v hazardných hrách a kasínach sumu vo výške 1,8 miliardy eur. V roku 2024 to môžu byť až 2 miliardy eur. Bavíme sa v miliardách eur. A na daniach sme z tejto 1,8 miliardy vybrali zo získu týchto spoločností priatelia, ktoré budem neskôr menovať, sumu vo výške iba 70 miliónov eur. Dobre počujete? Slováci prehrali skoro 2 miliardy eur, nejakých 10% tam boli výhry a štát získal 70 miliónov eur na daniach a s tým treba niečo robiť. Budem sa, venovať, budem sa venovať len niektorým stávkovým spoločnostiam a kasinám. Spoločnosť Tip Sport. Obrad v roku 2021 mala 45 miliónov, v roku 2023 75 miliónov. Vidíte to, priatelia, jak to stúpa? Spoločnosť Nike mala obrad v roku 2023 227 miliónov a štátu odvedla na daniach len 7 miliónov. Štátna lotéria, priatelia, tu si treba uvedomiť, prečo chcel Andrej Danko tak silne bojovať za Typos. Tak štátna lotéria Typos mala obrad neuveriteľných 1 miliardu 392 230 eur. A viete, koľko zaplatil štátny Typos na daniach? 7 miliónov. Spoločnosť Perix mala obrad v roku 2023 niečo vyše 56 miliónov a na daniach odvedla 1 milión eur. Slowmatic Casino 46 miliónov, obrad na daniach 980 tisíc. Vážený pán minister financí, na základe týchto alarmujúcich čísel, ktoré sú verejne dostupné, môžem skonštatovať, že štát by mal v tomto prípade okamžite zakročiť okrem toho, že tu máme stávkové kancelárie, kamenné kasína, sa nám tu rozmohol aj tzv. novodobý fenomén online kasína. Kde si Slovak alebo občan Slovenskej republiky z pohodlia domova môže prehrať obrovské finančné prostriedky. Totižto jedna otočka môže byť až 100 eur za jedno otočenie v tých online kasínach. Ako aktivista vás žiadam, aby ministerstvo začalo sa tejto problematike viac venovať a nebudem rozprávať, že väčšina týchto kasín má zahraničné krytie. To znamená, sú na nejakých rôznych daňových rajoch. Čo by bolo treba spraviť v týchto herniach, kamenných herniach? Tak je to samozrejme by som navrhol ministerstvu Zákaz propagácie hazardných hier v rámci územia Slovenskej republiky v čase od 6.00 do 22.00. Mám na mysli média, televíza, televíziu, športoviska, všade, kde je kde sa môžu dostať deti a mládež do 18 rokov, by som zakázal propagáciu týchto hazardných hier. Totižto, ak máte zakázanú reklamu na alkohol, na cigarety, pretože škodia, tak som presvedčený, že jednoznačne škodia aj tieto hazardné hry a propagácia týchto hazardných hier, či už je to stávkovanie, či už to kasina, by jednoznačne nemala byť. A v tom prípade by aj štát zarobil obrovské peniaze, pretože typos vyhodil od roku 2020 do roku 2024 cca 30 miliónov eur na reklamu štát by tieto peniaze viac ušetril. Samozrejme, zákaz podávania alkoholických a nealkoholických nápojov v priestoroch, kde sú umiestnené hracie automaty a herne. Tak jak v Rakúsku, priatelia. V Rakúsku nedostanete ani pohár vody v herniach a hovorím, tam je to väčšinou štátne. A ďalšia vec, štát by mal mať tieto kasína čiste len pod sebou. Zákaz fajčenia v priestoroch, kde sú umiestnené hraci automaty. Jednoznačne zvýšená kontrola zo strany ministerstva financií ohľadne posilania financí hráčov na účty. Každá suma na 3300 eur by mala byť oznámená, priatelia finančnej správe, kto to posielal, odkiaľ to posielal a prečo to posielal. Skorigovať na Slovensku možnosť prehrať počas jednej hry maximálne jednotočenie 2 eur. To by bolo ešte také rozumné, ale určite nie, že môžete prehrať 100 eur na jedno otočenie, čo je 50 krát viac. Vytvoriť komisiu, ktorá by kontrolovala aj online priestor ohľadne kasín. Pretože nemáme tu len slovenské kasína, ale žiaľ na Slovensku sa môžu dostať hociaké kasína v online priestore. Dá sa to, dajú sa dať tieto mm, domeny, adresy na nejaký čierny list, ktorý by sa zo Slovenska nedal zapnúť a pozerať. A samozrejme, aby sa týmto ministerstvo financií konečne začalo zaoberať. Chcem uvieť, že za hazard, že hazardu za posledných 10 rokov prepadlo 45% občanov viac, ako bolo v minulosti. A ako som spomínal, treba obmedziť aj túto reklamu hovorím, v týchto komiaticiach nespravíme v týchto chvíľach absolútne nič s tým, že sa tam otvorí pravdepodobne nové kasino, ale štát by mal podľa môjho názoru v týchto chvíľach zakročiť a postarať sa o to, pretože žiaľ Bohu aj gamblerstvo je závislosť a štát by s tým mal niečo robiť. Samozrejme, vydávanie licencií hovorím, tak ako som na začiatku spomínal, ak má nejaká herňa vydanú licenciu, môže si otvoriť kdekoľvek, ak, ak, to nie je blízko, či školy, škôlky a tak ďalej, herňu. Ale hovorím, najväčší problém sú aj v týchto chvíľach online kasína, online herne a štát by s tým už konečne mal niečo robiť. Takže pevne verím v to, že občania v komiaticiach niečo vymyslíte, aj keď nie je čo vymyslieť. Ale 1,8 miliardy, aby prehrali Slováci v roku 2023, alebo dali do, do herní. A štát mal z toho smiešný, no nech 100 miliónov zisk. Je trošku málo. Takže toto je len taká téma, ktorej sa občas aj venujem. A ak to nepôjde, tak ideme do petície. Pekne, idem prejem, priatelia.